Ako aktualizovať Higmicro Falcon alebo iný monokulár termovízny. Takže sme na stránke Higmicra. Tu si označíme presne model, aký chceme, v našom prípade Falcon. Klikneme na aktualizáciu, ktorú nám to stiahne. Musíme potvrdiť. Stiahla sa aktualizácia teraz. Pre aktualizáciu máme stiahnutú, je tu na ploche, klikneme pravým tlačítkom, dáme extrahovať všetko. Ja som si vytvoril zložku ešte Falcon Update, aby som to mal jednoduchšie, aby som vedel, kam si to dám. Tu si ju otvoríme, dáme vybrať priečinok a extrahovať. Všetko nám to tam prejde. Otvorilo sa. Máme znova to isté, klikneme zase pravým, dáme extrahovať všetko, ide to automaticky do Falcon Update, do zložky, ktorú som si vytvoril, klikneme znova, zasa otvorilo, máme vlastne tento súbor Digicap DAW, ktorý budeme vkladať do zariadenia Higmicro Falcon. V mojom prípade je to Falcon FQ35. Pripojíme si to vlastne USB káblom a zapneme prístroj. Ako sme pripojili Falcona k počítaču cez kábel, tak sa otvorila zložka. Vidíte tam DCIM. Vlastne súbor, ktorý sa extrahoval, dáte skopírovať a vložíte ho vlastne iba do zložky zariadenia, konkrétne sem. A je tam. Momentálne stačí vlastne zariadenie iba vypnúť, znovu ho zapnete a začne nabiehať aktualizácia, o čom budete upozornení na úvodnej obrazovke. Táto aktualizácia bude trvať nejaké 2 minútky a zariadenie sa znovu reštartuje a uvidíte nasledujúcu obrazovku. Po nejakých 10 minútach vám vlastne táto obrazovka zmizne a zariadenie je aktualizované. Stačí ho odpojiť potom už iba od USB kábla z počítača a môžete zariadenie už používať. Treba si ho dať tam znovu baterku do zariadenia a vyskúšať, či aktualizácia prebehla. Skontrolujete to tak, že vojdete do menu a dáte informácie a skontrolujete vlastne verziu aktualizácie. Najnovšia aktualizácia nám priniesla nové menu, ktoré vidíte tu. Sú tam aj nejaké vlastne vylepšenia. Zmena obrazu, studený, teplý. Tu si môžete ostrosť ešte nastaviť ako bonus. Obraz v obraze, ktoré tu chýbalo. Image Pro sme mali aj predtým. Klasika, ďalšie funkcie. Niektoré sme tu mali aj v predchádzajúcej verzii. Všeobecné nastavenia, tam iba klasika, jazyk, dátum, čas. A keď vojdete sem, tu je vlastne verzia, ktorú si pozrete, či máte aktualizovaný prístroj. V prípade vlastne tohto Falconu FQ35 prišlo aj k aktualizácii priblíženia. Ako vidíte, predtým sa dalo približovať vlastne od základného priblíženia iba 1x, 2x, 4x alebo 8x. Momentálne to vidíte v hornom rohu, základné priblíženie 1,8, 3,6, 7,2 a 14,4.